robí Filip? Nerehoď sa. Ty. Ty. No. Budeš ticho. Chytím ťa. Ty, malý. Kde je mama? Ukáž, ako robí Filip. Ako robí Filip? Už ťa vidí. Takto robí Filip. Takto. Ty. Počkaj, máš tu vodu. Tak. Ako budeme boxovať? Zakrič. Aj ty. Krásne. A urob ťap. Ťap, pustí. Čo to? Svetielko? Čo to svieti, Filip? Už ťa to vyrušilo? Čo? Ťap. Otvor si ruky a ideme. Ťap, pušky. Išli mačky na ručky. Podriapali kožušky. Jaj.